Je štvrtok 11. mája, na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy po slovensky. Prezident Alexander Vučić prijal dnes veľvyslanca Európskej únie pre sankcie Davida O'Sullivana, ktorému okrem iného povedal, že aj keď Srbsko neuvalilo sankcie voči Rusku, je dôveryhodným partnerom, ktorý sa nenechá zneužívať. Srbsko sa pri zvažovaní akéhokoľvek rozhodnutia a prípadnom zavedení sankcií voči ktorejkoľvek krajine riadi výlučne medzinárodným právom a ochranou svojich národných, štátnych, politických a ekonomických záujmov. Dodal, že naša krajina je plne zasvetená spolupráci s Európskou úniou v oblasti zahraničnej, bezpečnostnej a obranej politiky, pričom plne rešpektuje medzinárodné právo a povinnosti vyplývajúce zo stabilizačnej a asociačnej dohody a prehovorov. Osobitný zástupca Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslav Lajčák bol dnes v Prištine a zajtra pobudne v Belehrade, oznámil hovorca Európskej únie Peter Stano. Lajčák vyhlásil, že s predsedom vlády dočasných inštitúcií Prištiny Albinom Kurtim viedol dôležité a užitočné rozhovory o ďalšom postupe v dialógu a oznámil stretnutie hlavných vyjednávačov v Bruseli v pondelok. S Kurtim rokoval aj o štatúte Zväzu srbských obcí. Také rokovania bude mať zajtra v Belehrade. V kultúrnom informátori na mesiac máj pre Starú Pazovu je zverejnená informácia, že v piatok 12. mája sa mal v divadelnej sále konať slávnostný program Deň školy hrdinu Janka Čmelíka. Slávnosť sa v tomto termíne konať nebude a viac o dôvode nám povie riaditeľ školy. A to vyzerá tak, že sme to odročili na nejaký jún. Nevieme kedy, znamená učiteľský zbor sa jednohlasne rozhodol skrz týchto tragických udalostí, ktoré sa nám udiali, aby že nie priliehavý dátum aj veľmi blízko, znamená časovo týmto tragickým udalostiam, aby sme to posunuli na jún, takže o ďalšom rozhodnutí kedy bude behom júna, v akom tvare bude behom júna, ako zaznamenáme tú oslavu Dňa školy alebo ten koncoročný program, o tom učiteľský zbor donesie rozhodnutie. V Starej Pazove na námestí Zorana Dindiča do konca týždňa prebieha mini veľtrh kníh. Ide o tradičné podujatie, ktoré sa organizuje dvakrát ročne na jar a v jeseni. Veľtrh je otvorený každý deň, ponúka širokú paletu kníh od známych vydavateľstiev zo Srbska, ktoré pripravili pre návštevníkov veľtrhové ceny. V ponuke je domáca literatúra, sú to diela našich popredných autorov, detská aj odborná literatúra. Ministerka zdravotníctva Danica Grujičová dnes zablahoželala všetkým dobrovoľným darcom krvi k Národnému dňu dobrovoľných darcov krvi. Poďakovala sa za nezištnú pomoc všetkým, ktorí to potrebujú a pripomenula, že životy zachraňujú nielen lekári, ale aj dobrovoľní darcovia krvi, ktorí sú pripravení darovať to najcennejšie, čo majú. V Staropazovskej obci najbližšia akcia dobrovoľného darovania krvi sa bude konať v nedeľu 14. mája v Nových Bánovciach. Ostaneme ešte pri Národnom dni dobrovoľného darovania krvi. Dnes o 11. hodine dopoludnia v sále Výkonnej rady Vojvodiny v Novom Sade sa konalo slávnostné podujatie pri tejto príležitosti. RTV Stará Pazova a spoločnosť Tyky zo Starej Pazovy dostali ocenenie Červeného kríža Vojvodiny za to, že v roku 2022 veľkou mierou prispeli k dobrovoľnému darcovstvu. Spoločnosť Tyky trikrát ročne organizuje vo svojej firme akcie dobrovoľného darovania krvi a RTV Stará Pazova svojim informačným obsahom a propagovaním prispieva tiež k rozvoju v tejto oblasti. V rámci akcie jarného upratovania verejnokomunálny podnik Čistoča Stará Pazova oznamuje občanom, že aj tohto roku bude realizovať bezplatný odvoz nadrozmerného odpadu z domácností. Riadiť sa budú týmto harmonogramom. V sobotu 13. mája budú vyvážať nadrozmerný odpad z miest Nová Pazova, Vojka, Krneševci. V sobotu 20. mája Surduk, Belegiš, Staré a Nové Bánovce a Bánovce Dunaj.
V sobotu 27. mája Stará Pazova a Golubince. Pod nadrozmerným odpadom sa rozumie starý nábytok, bicykle, spotrebiče, všetok väčší odpad, avšak nepatrí tu stavebný materiál, kamene, tehly, piesok či štrk, ani staré pneumatiky či obaly od chemických prostriedkov. Odpad je potrebné vyniesť pred domy v deň zberu do 7. hodiny ráno. Včera večer sa v Starej Pazove odohral zápas v rámci polofinále hádzanárskej Arkus ligy. Medzi sebou súperila Mladosť Nová Pazova a hádzanárky z Jagodiny. Výsledok 20-30 v prospech súperiek. Rozhodujúci tretí zápas polofinále je na programe v nedeľu 15. mája, kedy hráčky Jagodiny na svojom teréne privítajú Novopazovčanky. Pred 7 rokmi sa staropazovčan Nenad Mamuzič začal venovať potápaniu, a to vďaka kamarátovi Srďanovi Kovačevičovi, ktorý ho do tohto vodného sveta pritiahol. Za ten čas získal certifikáty na rekreatívne potápanie a stal sa členom potápačského klubu Triton Belehrad, kde sa venujú technickému potápaniu. Trénujú v Belehrade na Ade, aj v Macedónsku na Ohride, no rád sa chodí potápať aj do Červeného mora a pekné spomienky má na Mexiko. Ako Mamuzič povedal pre RTV Stará Pazova, po 20 metroch hĺbky sa farby strácajú, preto pre oči je najkrajšie potápanie práve do 20 metrov. V Mexiku zažil veľké dobrodružstvo, pretože pod morom je okolo 10 000 jaskyň, ktoré sú poprepájané, a bol zážitok potápať sa tam. Potápač potrebuje okrem fyzickej prípravy aj tú psychickú. Raz sa na blízkosť 20 metrov stretol aj so žralokom a v takých situáciách treba ostať nenápadný, pokojný, aby potápač nepútal svojimi pohybmi a správaním na seba pozornosť. Zaujímavosťou je aj to, že okrem času smerom ku dnu, teda nadol, treba myslieť aj na čas vynárania, a to kvôli stabilizácii krvného tlaku. Ak je potápač napríklad 1 hodinu v hĺbke 70 metrov, potrebuje hodinu a pol na vynáranie, kým sa jeho tlak ustáli. Nenad Mamuzič je hrdý na svoj klub, ktorého členovia pri jednej akcii v Čiernej hore pri Petrovci objavili potopenú rakúsko-uhorskú vojnovú loď Zentu, kompletne zmapovali podvodnú jaskyňu Krupaňsko-Vrelo a v lani na chorvátskom ostrove Vis našli trosky juhoslovanskej tankovej lode a amerického bombardéra. Tento víkend odchádza Nenad opäť na Vis a jeho snom je potápať sa aj vo Francúzsku, kde je veľa neprebádaných jaskýň. V piatok podobne ako dnes oblačno, bez slnka, ráno s možným krátkotrvajúcim dažďom a večer podľa meteorológov môžeme očakávať slabší dážď. Hodnoty na teplomery od 9 do 17 stupňov, a čo sa týka vetra, stále bude fúkať z východu rýchlosťou okolo 30 km za hodinu. A na záver dve aktuálne mená. Dnes vo Vojvodine oslavuje sviatok mena Blažena, zajtra Pankrác. A to už bola bodka za správami pre štvrtok 11. mája. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.